Priatelia, ja vás pozdravujem pri sledovaní ďalšieho z mojich videí. Už to bude skoro rok, čo som sa presťahoval zo Švajčiarska na Slovensko a už to bude viac než rok, ako som urobil tento kanál, ktorý som začal tvoriť kvôli tomu, že informácie, ktoré som potreboval pri odchode, som sa k ním dostával veľmi ťažko, alebo boli protichodné názory, alebo som ich proste vôbec nevedel dohľadať. A jeden z tých dôvodov, prečo som tento kanál založil, bolo práve to, aby tieto informácie, môj vlastný zážitok, moje vlastné informácie, nehovorím, že sú správne, že sú nesprávne, sú to moje prežitky, ktoré som zažil, som vám chcel teda dať zadarmo každému, každý si z toho mohol zobrať, čo chcel. Takže mne sa to úspešne podarilo, dostal som sa na Slovensko. Tak ako som spomínal v minulých videách, už som sa tu aj zabýval, jednoducho mám novú robotu, mám nové záujmy, ale stále ma nejako zasahuje tá téma Švajčiarsko. A prednedávnom teda vystrelilo jedno video, ktoré malo strašne veľa pozeraní a strašne veľa komentárov. Ak ste toto video ešte nevideli, tak ho nájdete tuto. A kľudne si ho môžete pozrieť, kde som trošku povedal aj niečo kritickejšie na stranu Švajčiarska, nie len to pozitívne. Tak ako som rozprával, všade sa prezentuje Švajčiarsko ako jedna úžasná krajina, čo aj je. Ja som nikdy nepovedal, že nie je. Ja ďakujem za tých 8 rokov, ktoré som tam prežil a určite mi to veľa dalo. Posunulo ma to aj v zmýšľaní, aj som dostal rozhľad, aj sa pozerám na svet možno, že trošku inak. Takže ten môj zážitok, ktorý som ja prežil vo Švajčiarsku, bol pozitívny. Ja Švajčiarsko milujem, je to krásna krajina, sú tam dobrí ľudia, je tam veľa dobrých ľudí, ale tak ako aj v ktorejkoľvek inej krajine sú ľudia dobrí, sú ľudia zlí a je to len na náhode, že s kým a za akými ľuďmi sa stretnete. Ja som mal to šťastie, že som sa stretol väčšinou s dobrými ľuďmi, ale ten obraz o tom Švajčiarsku som si teda nejakým štýlom vytvoril a rozhodol som sa ho prezentovať v jednom z videí, ktoré som teda pustil tuto na YouTube a zo pár tých komentárov, ktoré k tomu videu boli, by som vám dnes rád prečítal, možno, že k niektorým by som sa aj rád vyjadril. Strašne veľa ľudí tam písalo, že rozprávam blúdy, zavádzam, hovorím nepravdy a strašne veľa ľudí na ďalšej strane tam rozprávalo, že mám 100% pravdu, že sa so mnou stotožňuje a teraz kde je vlastne tá pravda? Pravda bude asi niekde uprostred, čiže ja sa neprikláňam ani k názoru extrémnemu napravo, ani k názoru extrémnemu na ľavo, aj keď teraz to ukazujem opačne. Je na každom, aby si urobil ten obraz a každý si môže takto slobodne ako ja natočiť video. Aj moji kritici, není to žiadny problém, takže nech sa páči, kľudne rozputajme debatu, rozputajme diskusiu na internete, ako to je, pretože všade je chleba len o dvoch kôrkach a všade je tráva zelená. Takže je to asi takto. No poďme k tým komentárom. Prvý z komentárov, ktorý som si tuto našiel, bol od Michaela. 100% súhlasím, Švajčiarsko je asociálna krajina, žijem vo Švajčiarsku a musím povedať, že teraz to vnímam, aký je to tlak na deti. To sú chladní ľudia, ale ani sa nečudujem, keď od malička sa od nich nestarajú matky. Peniaze majú na prvom mieste, mám pocit, že niekedy je menej viac. Je mi ľúto môjho dieťaťa, asi som mu dokafrala život, lebo keby som to bola vedela, serem na celé Švajčiarsko. Repitujem. Takže s týmto názorom nie až úplne sa stotožňujem, ako som povedal, Švajčiarsko je krásna krajina a veľa je aj o ľuďoch, veľa je aj o tej výchove, takže či už budete žiť tu na Slovensku alebo budete žiť vo Švajčiarsku, podstatné, aby ste mali nejaký pokoj v srdci, aby ste bola šťastná a bočné vplyvy sa dajú vždycky eliminovať. Takže toľko k tomuto.
Veronika píše, vážený pán Tomáš, je nutné zúčastniť sa aj intelektuálnej švajčiarskej spoločnosti, pani je intelektuálka, a spoznať skutočne vzdelané osobnosti kvôli tomu, aby sa mohli propagovať overené informácie. Táto pani Veronika dostala tu hneď aj odpoveď a to bolo vlastne hneď tu. Reagoval pán. Podľa mňa to nutné nie je. Zúčastnite sa vy sama a natočte si o tom svoje video. Potom vám budú možno do toho mudrovať ďalší. Vy tu neurčujete, kto je skutočne vzdelaný, ani to, či sú dnešné sociálne modely spoločnosti funkčné. Neurčujete ani to, čo je overené. Naopak pôsobíte svojim mentorovaním medzi vzdelanými trapne alebo smiešne. K týmto dvom komentárom, teda k tomu komentáru a k tej odpovedi, nebudem sa k tomu nejakým štýlom extrémne vyjadrovať. Ja si myslím, že som sa pohyboval v intelektuálnej spoločnosti viac než dosť a tak ako som rozprával, hovorím len moje skúsenosti. Zažil som strašne veľa vzdelaných ľudí, zažil som strašne veľa bohatých ľudí. Tým, že som pracoval na Zurichbergu, tak som sa stretával naozaj aj s najbohatšími z najbohatších, takže tie skúsenosti mám viac než dobré, podľa mňa, a asi toľko k tomuto komentáru, takže pani, neviem, je to vec názoru. Razom. Na Slovensku je to ináč. Ja žijem na Slovensku a tiež som sám. Deti nemám. Rodinné väzby sú oddelené. Hovoríš to, ako keby to nikde inde nebolo. Rodinné väzby ani na Slovensku nefungujú, keďže sa posadnuto prezentuje, aby už v 18 vypadli z mama hotelu, lebo že čo si druhý pomyslia a o rodičov sa v starobe nepostarajú. Stádovitosť je aj na Slovensku, aj vo firmách. Ja nemôžem robiť ináč, ako to vyžaduje systém. Tiež niekedy robím 10 hodín aj soboty. Rasizmus je opodstatnený, pretože ja mám tiež veľmi zlé skúsenosti s Rómami. Je to rasa z Indie a ešte to je s kradnutím vo Švajčiarsku, lebo na Slovensku je to bežné aj vandalstvo. Toto je tiež taký názor. Na to, aby ste to mohli takto hodnotiť, by ste tam museli nejaký ten čas stráviť. Hovorím, ja som tam strávil teda 8 rokov. Čo sa týka mama hotelu a v 18 musíte vypadnúť z domu, ja som hovoril skôr o tom, že tam sa vlastne ako žena porodí, tak je len pár týždňov na materskej a automaticky ide do roboty a to dieťa od malinkého malička vychováva systém. Čiže toto je tam rozdiel. Samozrejme aj ja sa stotožňujem s tým, aby v 18 deti vypadli z domu a aby si začali riešiť vlastný život, takže toto nevidím nejako tak, že by to bolo nejako negatívne. Rasizmus, to sú... Nebudem sa k tomuto ďalej vyjadrovať. Elena, no teď nevím, kde žiješ, mladíku. Ďakujem. Jasne, po 8 letech si človek nemôže udelať obrázek. Jak sa do lesa volá, tak sa z lesa ozýva. Je jedno, ve ktorém štáte žijeme. Záleží na každém jedinci. S týmto sa stotožňujem. Je jedno, v ktorom štáte žiješ a záleží to na každom jedincovi. Áno. Čo sa týka, že po 8 rokoch si ja nemôžem vytvoriť o niečom názor. Ja si môžem vytvoriť názor aj za hodinu, pani, takže aj po jednej vete si viem vytvoriť ten názor. Takže toľko k tomu. Ďakujem samozrejme za komentár, aj za zhliadnutie videa. Ahoj Tomáš. Veci, o ktorých hovoríš vo videu, sú veľmi zavádzajúce, nepravdivé. Rodinné vzťahy, ako aj na Slovensku, sú rôzne. V našej rodine sa stretávame, oslavujeme ako aj sviatky či iné. Ženy v 60-ke sú preto samé, lebo sa fokusovali na ich kariéru a iné neriešili, čo je normálne,
a sú ľudia, čo chcú byť sami či bezdetní. V mojom okolí sa všetci stretávajú a sú to 100% Švajčiari. V ktorom kantóne bývaš? Skoro v každom kantóne sú rodiny, ktoré majú 3-4 deti. Švajčiarsko je nie len krásna krajina, ale má svoj systém, ktorý funguje super. A ten, kto ho nechce pochopiť, prijať, nemusí tu byť. Švajčiari sú rasisti? Nie sú všetci takí, ako to hovoríš. A hovoríš to verejne, čo podľa mňa nie je správne. Ich mentalita, systém života nevyhovuje síce každému, ale prečo to takto verejne treba rozprávať? Veci, čo nie sú pravdivé. Ale toto je o ľuďoch. Ešte niečo. Osobne poznám 100% Švajčiarov, ktorí mne osobne pomohli viacej ako Slovák či Čech. Skús zmeniť svoj okruh Švajčiarov, možno zmeníš svoj názor a urobíš pozitívnejšie video. Tých videí som urobil viacej pozitívnych. Tak ako som povedal, ja som zažil v Švajčiarsku krásne časy, ale každá minca má dve strany a tak ako všade je to dobré, tak všade je aj niečo, čo sa až tak neprezentuje alebo čo sa až tak nehodí prezentovať. A práve toto bolo to, čo som chcel trošku podchlipnúť a čo som vám chcel ukázať, že nie všetko je zlato, čo sa bliští, alebo nie všetko je úplne dokonalé. A prečo by sa o tom nemalo rozprávať, to ja tomu nerozumiem. O Slovákoch všade rozpráva každý všetko zlé. Slováci tomu niektorí dokonca aj tlieskajú, takže neviem, prečo by sme nemohli rozobrať aj druhú stranu mince Švajčiarska. Takže toľko asi. Ja som poznal tiež kopec super Švajčiarov, aj poznám, stále mám dobré vzťahy. To by bolo asi v mojom stretávajú. To by bolo asi všetko možno, že k tomuto komentáru. Je to subjektívny názor, ja si môžem hovoriť, čo chcem ja a ako chcem ja, takže toto by som tiež asi tak ohodnotil. Máme tu ďalší komentár. Po 16 rokoch života vo Švajčiarsku musím tvoje slova 100% potvrdiť. A čo je zarážajúce, tá povýšenosť voči ľuďom z východu je u každej generácie Švajčiarov. A ešte arogantnejšie a intenzívnejšie ju dávajú pocítiť mladšie generácie. Nezažil som to vo Švédsku ani v Amerike. S týmto názorom sa stotožňujem, aj keď som vo Švédsku a v Amerike nebol, ale neviem tuto k tomu komentáru zaujať stanovisko. Môžete po 16 rokoch si robiť názor vlastne o Švajčiaroch? Je to dovolené? Skúste sa opýtať tej pani, ktorá písala ten komentár predtým. Ďalší pán tuto píše. Ja som pracoval ve Švýcarsku v 90. letech, hneď po revolúcii ako kuchár. Také som pracoval v Lichtensteinsku ve Vadazau. Už tehdy to tam všude bylo drahé, ale měl jsem výhodu, že jako kuchár jsem měl väčšinou jídlo a ubytovanie od zamestnávateľa za paušál, inak jsem jazdil nakupovat do Rakúska a Nemecka. Už 20 let žijí v Austrálii a musím říct, že je to tady o dosť lepší než ve Švýcarsku. Lepší lifestyle a hlavne sa tu tak nemaká ako ve Švýcarsku. Ve Švýcarsku to bylo ako v pracovním lágru. Ďakujem pekne za názor. Moja skúsenosť hovorí, tiež sme pracovali tvrdo, tiež sme pracovali veľa a hlavne pred Vianocami a pred sviatkami bolo to niekedy, by som povedal, až za hranou zákona, kde sme pracovali napríklad ja osobne soboty, nedele, mesiac v kuse bez voľna. Takže tak. Práca to bola tvrdá, bola ale zaujímavá, na druhej strane ma to bavilo, naplňalo ma to. Taktiež je to o tom, či to chcete absolvovať a či vás to nejakým štýlom dokáže spevniť, alebo to absolvovať nechcete. Takže tak. Pani Milada, kde sú rodinné vzťahy na bode mrazu, tam nemôže byť ani hodnotný život. Darmo sa akože topia v peniazoch. A to, že ich prioritou je samota, bez partnerstva, rodiny, priateľov, no ozaj úpadok západného sveta.
No a zabudli ste, že sú strašní donášači, bonzáci jeden na druhého. Bez komentára. Alex, 100% pravda. Sú to herci a každému ste ukradnutí. Až do tej doby, kým sa nevymýkáte pravidlám. Napríklad večer nesplachujete záchod alebo nepoužívate spoločnú práčovňu, pračku aj v nedeľu, do tej doby vás ignorujú. Ale pritom všetci vedia o každom všetko. Aj či máte rannú alebo poobednú. Alex žije asi pravdepodobne blízko Bernu, kde sa takéto veci ešte riešia. Tam, kde som žil ja, v okolí Zürichu, to nebolo až také prehnané, ale počul som aj o takýchto názoroch. A čo sa týka, že všetci o každom všetko vedia, tak môžem vám povedať, že ja som mal súkromnú kameru, ktorá sledovala moju terasu pravidelne, takže nemohlo sa stať, že by mi niečo zmizlo. Ľudmila, ako uviedol na začiatku, hovorí o svojich pocitoch a skúsenostiach. Počúvajte s porozumením. Ďakujem, Ľudmila, ďakujem veľmi pekne. Ak vám nevyhovuje, nesledujte jeho kanál, viacerým sa páči. Ďakujem pekne za názor. Vážim si to. Luboš, postupný úpadok celého západu je nezvratný. Nedovidieť si na špičku nosa je začiatkom konca nielen Švajčiarska, ale aj Francúzska, Veľkej Británie, Nemecka. Vo Švajčiarsku som bol toto leto cca týždeň a krajina je taká ako naša, len si ju viac chránia. Prisťahovalcov tam majú dosť, počul som tam češtinu a poľsky. Šoféri sú tam kľudnejší, zodpovednejší, nejazdia ako tupci, ako na Slovensku. Pokuty sú tam naozaj mastné, varoval ma kamoš. K tomu by som ešte rád dodal, že my Slováci nepatríme medzi tých, čo by mali hodnotiť iné krajiny. Pozametajme si najprv doma, stačí sa pozrieť do vlády, aký národ, taká vláda. Pozrime sa na manažéra Slováka, čo manažér, to hovedo, až na pár výnimiek. Stačí dať Slovákovi moc a je z neho totál magor. K tej druhej polovičke sa nebudem vyjadrovať. Luboš, ďakujem pekne za názor, ďakujem pekne za komentár. Čo by som tuto v tomto komentári vypichol je asi to, že vo Švajčiarsku som bol cca týždeň, krajina taká ako naša, len si ju viac chránia. Áno, to môžem povedať. Švajčiarsko je krásna krajina, tak ako aj Slovensko je jedna nádherná krajina. A Švajčiari majú oproti Slovákom jednu výhodu. Tým, že aj na to majú peniaze, aj sú tak nastavení, tak proste oni dokážu z hoc čoho urobiť jednu obrovskú atrakciu, kde sa chodí na to pozerať celý svet. Tuto na Slovensku, žiaľ, sme ešte to nedotiahli tak ďaleko. Neviem, že či to je financiami, alebo je to aj celkovým nastavením, ale napríklad vedeli ste, včera som bol zhodou okolností v Kremnici, vedeli ste, že v Kremnici Kremnická mincovňa je najstaršia mincovňa v Európe, ktorá má vlastne nepretržitú prevádzku. To znamená, že v rámci toho obdobia nebola nikdy zatvorená. Sú to úžasné veci, keby mali Švajčiari niečo také, tak je z toho taká atrakcia, že až. Priznajte sa, kto z vás napríklad toto vedel. To je len omrvinka, lebo kde na Slovensku idete, tam zabrdnete do histórie, zabrdnete do krásnych hradov, do krásnych zámkov, do pamiatok, proste všade to je tu okolo nás, len to treba trošku dať do popredia. Hej? Takže tak, Boris, máš gule Tomáš, ďakujem. Ja žijem 10 rokov v Nemecku, blízko Frankfurtu, terajší Istanbul. Nebudem tento komentár čítať celý. Ďakujem pekne za názor. V mojom videu rozprávam trošku iné. Toto, čo tu píšeš ty, pravdepodobne prikláňam sa skôr k tomu, že je to pravda a to bol tiež jeden z dôvodov, prečo som odišiel, že na Slovensku to nie je až tak strašne ešte také multikulty a ešte nám to tak neprerastá cez hlavu, takže som rád, že som tu a som rád, že som sa vrátil teda po tých 8 rokoch nazad.
Som rád za to, že som získal kopec nových skúseností, iný pohľad na život a tak. Takže toto bolo vyjadrenie k tomu videu, ktoré som vám ukazoval. Na začiatku, neviem, povedzte sami, kde je teda pravda. Je to tak, ako som rozprával, alebo je to práve naopak, alebo ako to vlastne je. Možno, že je to naozaj tak, ako som hovoril, že pravda bude niekde uprostred. Netreba mať až tak strašne vyhradené názory na jednu stranu, ani na druhú stranu. Svet nie je čierno-biely, poväčšinou hýri sivými farbami. Takže ja vás, priatelia, ešte raz pozdravujem, ďakujem vám za sledovanie tohto videa a možno, že sa mi vyjadrite aj k tomuto. Ďakujem, ahojte.